minútu možno, jasne. Chcel by som vás ešte raz poprosiť, že ide o tlačové vyhlásenie, takže dneska pôjdem bez otázky. Ďakujem vám pekne. Dobrý večer, dámy a páni. Vítam vás na vyhlásení predsedníctva hnutia Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti za prítomnosti členov vlády. Nech sa páči, pán predseda vlády, máte slovo. Ďakujem pekne. Presne pred rokom som prevzal vedenie vlády s odhodlaním urobiť zo Slovenska krajinu, kde budeme radi byť. Boli sme plní plánov a odhodlania meniť Slovensko na krajinu, z ktorej už nebudú naše deti utekať do zahraničia. Ale naopak, budú túžiť sa na Slovensko vrátiť. Do vienka sme však dostali mimoriadne nešťastie, pandémiu smrteľného vírusu COVID-19 a zažili sme tak spoločne najťažší rok na Slovensku od druhej svetovej vojny. Počas prvého pôroka sme v tomto spoločnom boji boli európskou jednotkou. V druhom polčase doľahla na Slovensko britská mutácia a priniesla tisícky obetí. Posledné týždne začali čísla pozitívnych a pacientov v nemocniciach konečne klesať a verím, že najhoršie už máme za sebou. Bol to rok plný odhodlania, ale aj utrpenia. Pre ľudí aj pre vládu mimoriadne ťažký rok. Na podporu ľudí a ekonomiky sme investovali miliardy eur a podarilo sa nám napriek kríze dosiahnuť dobré ekonomické výsledky. Mafii sme išli dôrazne po krku, presne tak, ako sme ľuďom pred voľbami slúbili. Presadili sme kopu dobrých a užitočných zmien, ktoré však zahalilo rúško pandémie. Pred pár týždňami sme chceli spoločne s ministrom zdravotníctva Marekom Krajčím oznámiť Slovensku radosnú správu, že sa nám podarilo pre ľudí na Slovensku získať 2 milióny vakcín Sputnik V. Bohužiaľ, naši koaliční partneri miesto vďaky dovoz Sputnika využili na vyvolanie koaličnej krízy. Najprv bolo ich jedinou požiadavkou odstúpenie Mareka Krajčího. Túto požiadavku sme splnili, následne však prišli dodatočnou požiadavkou, tentokrát už na môj odchod. Posledný týždeň som absolvoval množstvo rokovaní s koaličnými partnermi, kde som veľmi pozorne načúval ich požiadavkám a návrhom. Určite ste si všimli, že hnutie OĽaNO nič na verejnosti nekomunikovalo, nemali sme žiadne požiadavky voči koaličným partnerom a ani sme nedávali žiadne ultimáty. Po dôkladnom zvážení aktuálnej situácie, vedomí si zodpovednosti za budúcnosť Slovenskej republiky a toho, že dnes našim prvoradým cieľom musí byť zabrániť návratu mafie k moci, prichádzame ako hnutie, ktoré získalo najsilnejší mandát od ľudí na Slovensku s nasledovným stanoviskom. Pre upokojenie situácie počas rokovaní vlády považujeme za absolútne nevyhnutný odchod ministra Richarda Sulíka z vlády Slovenskej republiky.
Rovnako požadujeme naplnenie dohody o odstúpení predsedničky zdravotníckeho výboru, ktorá bola uzatvorená pri rokovaní o odchode Mareka Krajčího. Pozitívne vnímame ponuku odstúpenia ministerky Márie Kolíkovej a túto ponuku prijímame. Na miesto nového ministra požadujeme skúseného odborníka, ktorý nemá politické previazanie s vládami Roberta Fica a Petra Pellegrina. Taktiež prijímame ponuku na odchod Juraja Šeligu z postu podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Posledné dni sme počúvali tiež o tom, že koaliční partneri chcú naďalej pôsobiť vo vláde na základe výsledkov parlamentných volieb. Súhlasíme. A preto požadujeme prerozdelenie miest vo vláde striktne na pôdorise výsledkov parlamentných volieb v roku 2020. To znamená, že strana SaS sa vzdá jedného ministerstva, ktoré jej hnutie Olano po voľbách prepustilo na svoj úkor. Áno, uvedomujeme si aj svoj vlastný podiel zodpovednosti na súčasnej kríze v koalícii a tiež vážnosť situácie. A uvedomujeme si tiež, že oveľa dôležitejšie ako akékoľvek miesto jednotlivca v tejto vláde je budúcnosť Slovenska a ďalšie pôsobenie demokratickej vlády, nie vlády mafie. Preto, ak koaliční partneri naplňa záväzky, ktoré verejne deklarovali a z ktorých vychádzajú naše požiadavky, som ochotný odstúpiť z pozície predsedu vlády Slovenskej republiky a pôsobiť v nej ako jej člen. Ďakujem veľmi pekne za vašu prítomnosť. Ďakujem veľmi pekne, prajeme pekný večer. Thank you.